Nikdy sme neboli stvorení na toľko obsahu. Reakčné podcasty, exkluzívne rozhovory, bonusové relácie pre predplatiteľov. Každý deň pribúda niečo nové, čo údajne treba vidieť či počuť. Tempo, akým dnes vzniká obsah, je jednoducho neudržateľné. Podcasty sa stali jedným z hlavných zdrojov politických informácií pre mladších poslucháčov. Prinášajú pluralitu názorov, ktorú predchádzajúce médiá často neponúkali. Zároveň však vytvárajú informačné prostredie, ktoré môže byť rýchlo zahlcujúce. Neustále sa objavujú nové horúce názory, kontroverzné rozhovory či prelomové komentáre, ktoré si údajne treba vypočuť okamžite. Výsledkom je informačný tlak, pri ktorom chýba akýkoľvek koniec. Preťaženie nie je dôsledkom zlého úmyslu tvorcov, ide o prirodzený dôsledok rovného prístupu k publiku a masívneho množstva hlasov v priestore. Staršie generácie boli vystavené nepretržitému toku správ z televízie. Dnešné generácie čelia ešte intenzívnejšiemu a chaotickejšiemu prebytku obsahu. Preto je dôležité uvedomiť si, že nie je potrebné sledovať všetko. Úplne stačí vybrať si niekoľko zdrojov, ktoré sú prínosné, konzumovať len toľko, koľko je užitočné a nechať zvyšok plynúť mimo pozornosti.